8 terminálov sa v Ľubovnianskej knižnici nachádza vďaka zrealizovanému projektu pod názvom Internetizácia knižníc. Projekt vypracovala Slovenská národná knižnica tento rok a tá ľubovnianska prispela čiastkovými informáciami a podkladmi. Zámer už bol dlhšie na svete, že takéto čosi sa urobí, pretože gramotnosť, čo sa týka ovládania počítačovej techniky, je pomerne slabá na Slovensku. V Ľubovnianskej knižnici budú môcť terminály bezplatne využívať všetci bez ohľadu na to, či sú alebo nie sú čitateľmi. Spoplatnené budú iba určité služby, ktoré sa budú využívať pri tom internete. To znamená? No napríklad, keď si niekto bude chcieť niečo vytiahnuť z internetu, vytlačiť to. Knižnica si od zavedenia terminálov sľubuje aj väčší prílev čitateľov. Bude to takým našim lákadlom, lebo keď už ľudia sem prídu, aby si ten internet využili, tak ja si myslím, že už aj nahliadnú do tej knižnice a budú sa chcieť pozrieť aj do tých kníh. Oficiálne ešte táto prevádzka s internetom zadarmo nebola zahájená, no to nič nemení na tom, že už v týchto dňoch je o terminály obrovský záujem. No už dneska ráno tu boli pred dverami a čakali na internet, tak ja si myslím, že ten záujem bude. Knižnica vyriešila aj problém so stránkami nevhodnými pre deti a mládež, ktoré taktiež nie sú vhodné na prezeranie vo výchovno-vzdelávacej inštitúcii. Tieto stránky budú zablokované. Počas 5 rokov bude mať Ľubovnianska knižnica tieto terminály ako keby zapožičané. Ich vlastníctvom sa stanú až po 5 rokoch.